čokoládka. To bude odveci video. Lenka, pozdrav sa. Odoberajte Crazy Girl. Ktorý sa robí? Odoberajte Dead Potatoes tu. Ale nie, ja dám tvoj kanál do toho. Tam dole, popis. Ešte, že som sa namaľovala. Niky ako pije... Počkaj, ja to pauznem. Čo? A mne nenatáčali. Však ťa nenatáčam. A to si povedala miliónkrát. To je milión prvýkrát. Napríklad je šunková a to máš aj fresy, sír, uhorko také a potom za F to za 80. Ale to nezáleží od toho, že čo si do tej bagety dám. Napríklad za euro máš potom... Už, preboha. Takže zletí, to nie je fér.